Sme Heskon a sme skúseným generálnym projektantom pre rezidenčné a priemyselné budovy. Máme vášeň pre pozemné stavby a našu odbornosť prenášame do BIM projekcie. Aj vďaka svojej vízii sa spoločnosť zaväzuje k udržateľnejšej a bezpečnejšej projekcii stavieb. Ponúkame široké spektrum služieb od vytvorenia štúdie, ďalšieho spracovania až po realizačný projekt a výrobnú dokumentáciu v spolupráci so všetkými profesiami. Naši skúsení inžinieri prinášajú znalosti a istotu do každého projektu, pričom mladí talentovaní kolegovia prichádzajú s inovatívnymi návrhmi a riešeniami. Synergia medzi skúsenosťami a novými perspektívami nám umožňuje efektívne reagovať na výzvy a poskytovať klientom vyvážené a efektívne riešenia. Spoločnosť sa od roku 2013 aktívne vzdeláva a zvyšuje svoju kvalifikáciu v BIM projekcii. Vďaka projekcii v BIM zaisťujeme presnosť, efektívnosť a vysokú technickú odbornosť v každom projekte. Bezpečnosť berieme zodpovedne. Je to súčasť každodennej práce na projektoch, ale i ako súčasť bezpečného a zdravého prostredia pre všetkých ľudí okolo nás. K biznisu sa staviame poctivo. Aj to je naše bezpečné prostredie pre vás. Budujeme viac ako len pracovisko, u nás sa rodia priateľstvá aj s našimi spolupracovníkmi a zákazníkmi. Zdieľame svoje skúsenosti a vzdelávame sa navzájom, aby sme zostali v súlade so súčasnými trendmi a požiadavkami odboru, ktoré prenášame do vašich projektov. Sme otvorení novým nápadom a technológiám. Radi inovujeme naše postupy a softvéry tak, aby sme neustále zlepšovali naše služby a prispievali k rozvoju a udržateľnosti stavebníctva. Usilujete sa nájsť odborníka pre váš nový projekt? Projektujte stavby, ktoré spájajú ľudí s nami.